Čaute ľudia, ideme si spraviť v tomto videjku PC setup z tabletu alebo telefónu. Tak na začiatok videjka by som vám ukázal, že tu vidíte kábel, ten má vám bežne pripojený do notebooku a ten kábel venie tu do tohto monitoru. Odtiaľto budeme všetko ťahať. Aj keď teraz ma napadá, že tento kábel sa musí pripájať priamo do monitoru, nevadí. A dúfam, že toto bude fungovať. To je redukcia USB-C na USB. Už som to skúšal tu v notebooku. Ukážem vám. Normálne pripojíte. Aj tu pripojíte. A monitor normálne nabehne, vidíte? Ale ja to idem pripojiť k telefónu, ktorým práve natáčam. Tak, telefón som si už pripojil do HDMI. A? Pozrite sa, ono to nefunguje. To je jak možné? Toto. Píše, že pripojené USB sa nabíja. Toto zariadenie. No, neviem. Dielanie? Nič. Nič nefunguje. Neviem prečo. Tak aspoň si to pripojem do toho notebooku. Tak a na to sa opýtame teraz nášho kamaráta, umelá inteligencia. A pozrite sa, teraz normálne v notebooku funguje to. Že ľudia, zistil som veľmi nemilú vec. Tento mobil nepodporuje MHL lomeno HDMI. To znamená, že nemôže obraz premietať. Až S-ková rada od Samsungu to dokáže. Takže nekupujte si nejaké somariny USB-C na HDMI, pokiaľ nemáte na to stavaný telefón. Ale každopádne som si ešte kúpil tu mikro USB na HDMI, tak to si ešte vyskúšame v tablete. No takže už som si pripojil aj HDMI do monitora, aj napájanie do switchu. A teraz už nám len ostáva pripojiť si mikro USB tu do tabletíku. Keď pripojím sa, máme ho pripojený. A zatiaľ nič. Ešte je vypnutý. Každopádne začal sa nám nabíjať. To neviem, čo má znamenať, ale hneď si to zistíme. Či niečo ukázal, čo by malo byť. No, dáme si dole lištu. A nič, takisto. Nekupujte, pokiaľ váš telefón nemá podporu. Má lomeno HDMI. Nefunguje ani mikro USB, takže tým, že je ten telefón zlý, to nemohlo byť. No nič, poskúšal som aj všelijaké aplikácie posťahovať do toho tabletu, všeličo aj do mobilu, nefunguje to. Najskôr si overte, či váš mobil podporuje premietanie cez USBčko. Nič viac vám k tomu neviem povedať. Ale čo teraz s tým setupom? Ako si ten setup urobíme na strihanie? Tu mám klasický setup z počítača, čo normálne striham. Lenže, ľudia, pozrite sa, zohnal som mini USB na USB, bože môj, mini HDMI na HDMI. Tu máme aj micro USB na USB, neviem, ktorý bude fungovať, tak tu máme obidva. A teraz si to všetko ideme popripájať do tohto tabletu. Tak. Ten odpojím. Tento sem pripojím. Tak už nám ide kábel z toho monitora tu. A teraz, kde to je? Tu. To. Pripojíme si to do toho tabletu. Výborne. Teraz keď zapnem. Sme tam!
Jupi! Máme to! Ľudia, teraz tento tablet by som si oprel nejako sem. Takto, čo poviete, môže byť. Teraz jeden tento kablík si pripojíme tu z boku. Ľudia, mám veľmi zlé správy. Ono to nefunguje. Ten tablet, skrátka, ho zapnem, ani nemôžem ho dotykom ovládať. Ani pripojiť sa mi nedá. Tak zase mi to nejde. Opäť, aha. Pripojím. A myška nič. Budem kývať teraz konektorom. Odpojil som ho. Zapnem ho. Spájam pomaličky. Vidíte? Nič. Môžem robiť čokoľvek. Ale nefunguje to. A! Vidíte? Nič. Hej ľudia, mám dobré správy, už mi funguje myš. Nakoniec táto bezdrôtová myška sa mi podarila napojiť. Odomkneme. Jak to funguje? Hop. Čo je? Hop. No. Toto je to dielo. Nastavenia sú kde? A tu sú. Hop. Mňa hlavne zaujíma, aký je to Android. Štyri. 2.2. Takže toto je Android 4, aby ste vedeli. No, toto asi nič. Nož, ale ľudia, videjko si veľmi nezostriháme na tomto. Lebo akože toto nemám šancu zostrihať. Nedá sa do toho napojiť ani myš, ani nič. Len táto myš vlastne. Jediná myš, ktorá sa do toho dá napojiť. Nič dnes sa mi nepodarilo pripojiť. Bohužiaľ. A klávesnica takisto nefunguje. Že môžeme aj tak akorát vyskúšať si výkon tohto tabletu. Mňa by zaujímalo, koľko to má pamäť, ramku a tieto veci. Strašne ťažko sa to ovláda. Ale... Čo? 10 giga, toto je jeden z tých novších tabletov už. Uľahčeno. Dobre. Trošku sa s tým pohrám s nastaveniami a ozvem sa vám. No toto videjko malo byť pôvodne o tom, ako zostrihám na tomto tablete všetko, lenže vidíte, jak to dopadlo, dotyk nefunguje, len myška sa dá nahodiť, to je katastrofa toto. Zoženiem si poriadne zariadenie a vyskúšame to spraviť, dobre? Zatiaľ sa majte ľudia, dajte odber na tento kanál, aby vám neušlo to ďalšie videjko, dúfam, že sa ti videjko páčilo, vidíme sa na budúce, čau čau.